No, budeš miešať, nie? Tebe to vyšlo lepšie. Ja, dobre, tak ideme robiť. Ideme robiť. Neviem, veľa sú príliš to bude niekto aj jeden, ale Katka, ideš na Angeliku? No, ide to? Nie. Čo, už to vstúpilo? Jedna dávka, druhá dávka. Ide ti to? Je to veľa, robí menšiu dávku. A na môj polík, pančuška, ňaj. No ale amfibia obrovská. Rukavice tvoje mám. Máš? No. Potrebujem predstaviť ďalšiu dávku. Tak rýchlo vypadne. Máme tam toho strašne veľa materiálu. Tu treba odstať nízko, to nám to nakladá. Nestíhame to vykladiť. Amfibia, že to treba filmovať. Už. No, asi sme na to hrali. Máme betón. Bude z toho nanúk, no je to, u teba to bude viacej podobné smotanovému nanúku, ako zmrzline. To primrúdlo dobre. Ako verbo. Veľa materiálu. Som sa pýtala, či to mám na dvojnásobnú dávku. Dobre. Ešte ostalo? Ešte nalejte trošku. Nalejte, prosím vás. Jednu varešku nemáme, lebo táto Kuchyne Malá, som si že? vyzerá povedala, taká tenká, taká Malička. Treba povedať. opatrne. Nie, že sa popálite. Nestačí? Povedať na zem. Dobre, takže nejakú lyžicu zoženie. Lebo toto vyzeralo už od začiatku, takže... No, je tam logika. Tá Vareška robí takú paličku z nanúku, no. Paličku z nanúku. Niekto bude lízať. No, pán profesor. Robíš nanúk na paličke. A už máme. To si chcel jednúť. No môžete. Juli, ten jedol neskončia zelené listy. Dobre to je. No aké to je? Dobre. To nech sa páči, berte. Môžete si Môžete brať. Môžete brať, lebo keď to bude miešať, tak sa to aj...